Dámy a páni, ďakujem, že ste prišli. Dobrý deň. Rok 2019 je rokom významných výročí. Niektoré sú okrúhle, niektoré také polookrúhle. Pripomíname si tento rok 70. výročie založenia Severoatlantickej aliancie, ale najmä 15. výročie vstupu Slovenska do tejto aliancie. A zajtra máme aj 15. výročie vstupu do Európskej únie. Chcem vás informovať na dnešnej tlačovej konferencii o významnej akcii, ktorá sa uskutoční v Bratislave 31. mája až 3. júna. Bude to jarné plenárne zasadnutie parlamentného zhromaždenia NATO. Je to po 15 rokoch najväčšia zahranično-politická udalosť, ktorá sa vôbec na Slovensku uskutoční. Je to naozaj mega akcia. Očakávame okolo 650 delegátov, poslancov, parlamentov zo 48 krajín. Sú to všetko členské štáty, NATO, ale aj pridružené, asociované, alebo aj partnerské a spolupracujúce krajiny. Takže naozaj obrovská akcia. Politickú zaštitu nad touto akciou budem mať ja ako vedúci delegácie Slovenského parlamentu pri tomto parlamentnom zhromaždení NATO. Na zasadnutie sú pozvaní aj najvyšší štátni predstavitelia Slovenska, pán prezident, nastupujúca pani prezidentka, predseda vlády aj predseda parlamentu. Parlamentné zhromaždenie NATO, to len v takej stručnosti, aby som povedal, je to fórum pre členov parlamentov, ktorí sa venujú otázkami bezpečnosti, obrany, ktorý toto fórum vytvára priestor na diskusiu o agende, prioritách, ale aj analýzy a identifikovanie trendov z oblasti obrany a bezpečnosti, tiež ovplyvňuje rozhodnutia aliancie a slúži tiež ako spätná väzba pre vlády, pre exekutívu. Takisto je to aj neoceniteľné fórum tiež pre predstaviteľov množstva krajín, ktoré z NATO chcú a spolupracujú. Najdôležitejší je ale zahranično-politický, bezpečnostný a hodnotový význam tejto celej akcie. Spojenecká obranná aliancia NATO je pre Slovensko najvýhodnejšia, vlastne ani nie je alternatíva. Slovenská republika vďaka NATO má priame bezpečnostné garancie. To je niečo, po čom túži každý štát pri jeho vzniku. Nám sa to podarilo pred 15 rokmi. Preto chcem aj povedať, že tí politici, ktorí v dnešnej dobe spochybňujú našu orientáciu na transatlantické štruktúry, poškulujú po iných svetových stranách, v konečnom dôsledku škodia, a to už vedome alebo nevedome, našim základným národnoštátnym záujmom. V súčasnom volebnom období zažívame trošku metúcu situáciu. V zahranično-politickej oblasti sme schválili dobré programové vyhlásenie vlády, bolo prijaté silné posolstvo troch najvyšších ústavných činiteľov, vláda schválila dobrú bezpečnostnú stratégiu. Objavujú sa ale stále viac aj vo vládnej koalícii, aj opozícii, hlasy, ktoré našu orientáciu spochybňujú. A toto považujem v súčasnosti za najväčšie ohrozenie vôbec. Za posledných 15 rokov, odkedy sme vstupovali do NATO, sa bezpečnostná situácia totiž v našom regióne diametrálne zmenila. A pre štáty typu Slovenska, nechcem to nazvať malé štáty, je ešte dôležitejšie byť v podobnej organizácii, ako sme súčasťou dnes. Je to nestabilný svet, do ktorého ideme, plný nových problémov a výziev, a ktorý nás núti aj novou optikou sa pozerať na otázky obrany bezpečnosti v našom regióne. Preto ma znepokojuje, že v zahraničnej politike čoraz viac opúšťame ako keby pozície, ktoré boli predčasom úplne jasné a zrejme každému. Široký súhlas zrazu ako keby sa vyparil. Považujem preto za nezodpovedné, mimoriadne za nezodpovedné, ak sa niekto snaží vychádzať ústrety silám, ktoré sú pozbudené pôsobením falošných správ a cieľeným pôsobením negatívnej propagandy. Široká zhoda v bezpečnostných témach je pre náš štát, pre Slovensko, absolútne rozhodujúca. V otázkach nášho členstva v NATO je ešte stále silný súhlas medzi väčšinou členov parlamentov. Preto aj v delegácii parlamentného zhromaždenia NATO, kde sme spolu s kolegom Hegerom pracujeme na tom, aby aj táto akcia na Slovensku dopadla
veľmi dobre, výborne, aby zo Slovenska vyšiel silný signál o spojenectve, o silnom spojenectve, ktoré sme súčasťou. A som rád, že aj takto symbolicky tu stojíme s kolegom Hegerom, že je jedno, či sme z opozície alebo koalície, jednoducho sú záujmy tohto štátu, ktoré musíme obhajovať spoločne. Preto by som bol aj rád, keby aj ostatní ústavní činitelia na Slovensku formulovali zahranično-politické postoje jasne a nespochybniteľne. Pretože ešte raz, v otázkach bezpečnosti, obrany, svet a hodnotový svet nemá štyri svetové strany. Môžeme si vybrať iba buď tam, alebo tam. A jedna ešte možno pozitívna správa z tých technických informácií ohľadne tohto veľkého stretnutia pre Bratislavčanov, keďže sa celá akcia uskutočňuje vlastne v priebehu víkendu a najmä v areáli tohto hradu, kde sme si vás dnes dovolili pozvať, tak nepredpokladáme nejaké výrazné dopravné obmedzenia pre Bratislavčanov. Ďakujem pekne, odovzdávam slovo môjmu kolegovi, pánovi Hegerovi. Ďakujem veľmi pekne, dovolte mi ako opozičnému členovi stálej delegácie pri parlamentnom zhromaždení NATO povedať svoj pohľad na toto zhromaždenie. Jarné zasadnutie parlamentného zhromaždenia NATO tiež považujem pre Slovensko za významnú akciu, ale aj príležitosť, ako ukázať, kde je hodnotovo naše miesto. Preto verím, že z tohto stretnutia vyjde aj od slovenských najvyšších ústavných činiteľov nespochybniteľný signál o jasnom smerovaní zahraničnej politiky Slovenskej republiky. Vidíme totiž, a ako to povedal aj kolega predseda tohto zastúpenia Fedor, že všeobecný konsenzus sa v poslednom období akosi vytráca a čoraz častejšie zaznievajú rôzne metúce a protichodné signály. Slovensko ako malá krajina na východnej hranici Európskej únie v súčasnom nestabilnom svete nemá inú alternatívu pre svoju bezpečnosť ako členstvo v NATO a čo najúžšiu spoluprácu so svojimi spojencami. Za 15 rokov, odkedy Slovensko vstúpilo do NATO, sa bezpečnostné prostredie v celom regióne, ale najmä na východ od našich hraníc, významne zhoršilo. Je stále menej predvídateľné a konfrontácia čoraz častejšie nahrádza dialog a hľadanie riešení. Dochádza k porušovaniu medzinárodných pravidiel a medzinárodného práva. Dochádza k využívaniu dezinformačných aktivít a zneužívaniu sociálnych sietí a ekonomických nástrojov na podkopávanie demokratických princípov, na ktorých je budovaná naša spoločnosť. Toto si vyžaduje úzku medzinárodnú spoluprácu pri hľadaní riešení v záujme udržania stability a mieru. A Slovensko nesmie ostať bokom. Ale som presvedčený, že nesmieme ostať len pri tomto. V situácii, keď zo strany Ruskej federácie došlo k agresii voči nášmu východnému susedovi Ukrajine, keď protiprávne anektovala časť jej územia a na ďalšom rozpútala vojnu, v čase, keď stále rastie globálna moc Číny, ktorá bude čoraz viac bezpečnostným rizikom aj pre nás, by sme mali urobiť ďaleko viac. Mrzí ma, že doteraz zo strany koalície nebola do Národnej rady Slovenskej republiky predložená bezpečnostná stratégia, ktorá v znení, v akom bola prijatá, veľmi presne upozorňuje na hrozby súčasného sveta. Myslím, že by sme aj pre touto významnou akciou, ktorá nás čaká na konci mája, zasadnutie parlamentného zhromaždenia NATO, mali vyslať jasný signál a túto bezpečnostnú stratégiu prijať aj na pôde Národnej rady Slovenskej republiky. Som presvedčený, že by s ňou nemali mať problém žiadni poslanci strán demokratickej opozície. Jednoducho, naši spojenci by jasne videli, že to s našim ukotvením v transatlantických štruktúrach myslíme vážne a že tu konsenzus o zahraničnom smerovaní Slovenska stále je. Pretože Slovensko, a ešte raz opakujem, inú alternatívu ochrany svojej bezpečnosti v súčasnej situácii nestabilného a čoraz menej predvídateľného sveta naozaj nemá. Ďakujem. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Ak dovolíte, mala by som dve otázky. Ja skúsim najskôr nadviazať na to, čo ste spomínali ohľadom tých rôznych dezinformácií aj o tom, že nie je konsenzus v rámci politického spektra. Vy si myslíte, že Slovensko môže byť takým pomyselným mostom medzi Východom a Západom, alebo skutočne jednoznačne by sme mali teda vyjadriť to proatlantické smerovanie? Som prvom rade prekvapený, že takéto otázky vôbec 15 rokov po vstupe do Európskej únie, do NATO, majú dnes živnú pôdu.
Jednoducho, my sme sa pred 15 rokmi rozhodli ako Slovensko vstúpiť a byť súčasťou nejakého priestoru relatívnej bezpečnosti, stability a prosperity. Mosty nefungujú. Tí, ktorí hovoria, že je možnosť byť v tomto svete nejakým izolovaným ostrovčekom medzi tými a onými, jednoducho nehovorí pravdu. Jednoducho vystavuje Slovensko veľkému nebezpečenstvu, pretože dnes je situácia zhoršená oveľa oproti tým, čo sme prežívali 15 rokov dozadu. A jednoducho do budúcnosti sa zdá byť ten vývoj ešte viac nepredvídateľnejší. My musíme byť jasne ukotvení, musíme mať jasných partnerov, nie že partnerov, spojencov. A to myslím, že sme sa rozhodli, dohodli a preto všetci tí, ktorí teraz špekulujú o tom, že či by sme mohli byť nejakým mostom alebo neutrálnym ostrovčekom niekde v centre Európy, jednoducho nechcú dobre Slovensku. Ak by som mohol ešte krátučko len nadviazať na to, práve pri príležitosti parlamentného zhromaždenia NATO, aby sme rozumeli, o čom vlastne toto zhromaždenie je. Stretnú sa aj zástupcovia jednotlivých strán z celej Európy na tomto zhromaždení, parlamentnom zhromaždení NATO a rokujú. Sú to ľudia, ktorí sú v problematike hlboko ponorení a presne vedia, čo je možné a čo nie je možné. A práve aj pri tej vašej otázke je vidieť, že naozaj tu možno chýba aj zo strany politikov dostatok informácií, aby bola aj verejnosť dobre informovaná o tom, čo vôbec možné je, pretože potom majú naozaj živnú pôdu aj dezinformácie o možných hypotézach, ktoré v skutočnosti hypotézami nie sú. A práve na týchto stretnutiach počas tých troch dní, ktoré tu budú, sa budú prerokúvať aj tieto témy, aj sa prerokúvajú pravidelne. A keby ste boli toho účastní, tak by ste videli tie možnosti, respektíve nemožnosti budovania nejakých mostov. A práve naopak, ako povedal aj kolega Fedor, tá sila toho spojenectva a sila riešení ako celku je práve to, čo je dôležité. Ja som skôr naznačovala, že aj v rámci koalície sú rozdelené názory na to, akým spôsobom by sme mohli vyvažovať možno, že ten východ a západ. Ale pôjdem ďalej, spýtala ak by som môžem, sa ešte... Ak môžem, ja nie sú. Ja som predstaviteľ koalície. Ja som tiež hlasoval za programové vyhlásenie tejto vlády, ktoré je jednoznačné a jasné. Ak môžem, druhá otázka. V roku 2022 by sme mali mať 2% HDP na obranu, rozpočet. Stále ale najväčší záväzok ešte nemáme naplnený a to je vlastne ťažká mechanizovaná brigáda. Tá by mala byť, pokiaľ viem, v roku 2030. Nie je to teda pomalý nábeh na to, aby sme splnili svoje záväzky? Viete, to je naozaj otázka, ktorá je vždy na stole, že akým spôsobom zabezpečujeme plnenie našich záväzkov, ale treba si uvedomiť aj to, že tie ciele, ktoré dosahujeme, alebo máme dosahovať. To je ako keby streľba na bežiaci terč. Jednoducho ten vývoj sa niekde stále posúva a tiež tie záväzky a ciele, ktoré máme plniť, úlohy, ktoré máme plniť v rámci celého spoločenstva, tak sa istým spôsobom vyvíjajú. A viem o tom, že aj toto je predmetom diskusie, kedy a za akých podmienok my budeme plniť napríklad aj ten záväzok, o ktorom ste hovorili vy. Takže to je... Nám všetkým záleží na tom, aby to bolo čím skôr, aby to bolo jasné a uskutočnené čo najskôr, ale je to predmetom diskusie aj medzi predstaviteľmi NATO a Slovenskej republiky, ktoré nás čakajú v najbližších mesiacoch, pokiaľ som ja informovaný. Dobrý deň, Majerová, RTVS. Chcem sa opýtať, či budú nejaké nosné témy jarného zasadnutia, ktoré sa týkajú aj možno viac Slovenska? Určite na týchto zasadnutiach sú vždy niektoré stabilné témy. Ako hovorím, že celé to zasadnutie je rozbité do niekoľkých výborov, ktoré sa venujú rôznym témam. A od najnovších trendov v technológiách vojenských cez to, akým spôsobom viac inkorporovať naše partnerské štáty alebo spolupracujúce štáty do aj spolurozhodovania v rámci NATO. Partnerstva ako také, možno aj Rusko a podobne. Určite budú témy, ktoré sa budú venovať aj tomuto regiónu špeciálne. Ale o týchto témach by som si dovolil viac informovať možno na budúcom briefingu. A ešte mám jednu otázku. Myslíte si, že bude priestor možno analyzovať aj zmluvu s Američanmi? Predsa len budú tu zástupcovia krajín, ktorí od nich finančnú pomoc napríklad aj na dostavby letisk prijali? Určite v neformálnych rozhovoroch áno, ale musím povedať, že toto je naozaj bilaterálna záležitosť medzi Slovenskou republikou a Spojenými štátmi. Ja očakávam od vlády, že vyrokujú najlepší možný
najlepší možný dokument pre Slovensko a ten potom predložia do parlamentu. Takže je to bilaterálna záležitosť. Nebudeme o tom formálne a oficiálne rokovať na tomto zasadnutí. Ďakujem veľmi pekne, ak nie sú ďalšie otázky, že ste prišli. Ďakujem pekne.